Vlak Euronight číslo 443 Slovakia železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Praha hlavní nádraží, Žilina a Poprad Tatry s pravidelným príchodom 7 hodín 9 minút smer Margecany, Košice a Humenné s pravidelným odchodom 7 hodín 11 minút príde na koľaj číslo 3. Za Rušňom sú radené vozeň druhej triedy číslo 15, vozeň druhej triedy so službou zjednodušená preprava batožín, rozšírená preprava bicyklov pod dohľadom cestujúceho s povinnou rezerváciou číslo 370 a ležadlový vozeň číslo 369. Uprostred vlaku sú radené lôžkové vozne číslo 368, 367, 365 a 364. Vozne na prepravu automobilov číslo 361 a 360 sú radené na konci vlaku. Vozne číslo 360, 361, 364 a 365 končí jazdu v stanici Košice. Vozne číslo 367, 368, 369 a 370 končí jazdu v stanici Strážske. Stanica Spišská Nová Ves. Vlak Euronight číslo 443 Slovakia železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Praha hlavní nádraží, Žilina a Poprad Tatry s pravidelným príchodom 7 hodín 9 minút smer Margecany, Košice a Humenné s pravidelným odchodom 7 hodín 11 minút prišiel na koľaj číslo 3. Vlak Euronight číslo 443 Slovakia železničnej spoločnosti Slovensko smer Margecany, Košice a Humenné s pravidelným odchodom 7 hodín 11 minút je na koľaji číslo 3 pripravený na odchod.